Je tu ďalší diel série Dánsky s Yetim. Som v kapitole Cestovanie. Pijem tú vodu. Ja. Drikker vandet. Han spiser brødet. On je chlieb. Ten chlieb. On je to jablko. Han spiser æblet. Chlieb. Ja jem to jablko. Ja spiser æblet. On je ten chlieb. Ty ješ to jablko. Du spiser æblet. Ja pijem vodu. On pije tú vodu a je ten chlieb. On Han pije drikker tú vodu vandet a og je spiser ten chlieb. Brødet. On je chlieb, to tam už je, a pije vodu. A posledné pravdepodobne, ja pijem tú vodu. Perfektne.